Takže čau, v tomto videu si zahráme Fortnite. 4, už po druhýkrát. 10, 18. Mám takú challenge, takže presuniem sa do môjho hracieho výstroja a môžeme začať hrať. Keby ste chceli náhodou podporiť tento kanál, dajte určite like, komentujte videjko a dajte odber, to je najhlavnejšie. Takže ďakujem a môžeme ísť na to. What? Bang, bang, bang! Takže, už sme v tomto a môžeme ísť na to. Takže, tu sme v lobičku, tu máme lobičko, určite ho vidíte. Hej, to je len tak prvýkrát to takto robí. A myslím si, že môžeme ísť na to. Takže dnešná challenge je. Takže za 1 kill 10 klikov. Takže za 1 kill, keď dám kill, tak bude 10 klikov. Dám maximálne 2 hry, ako nechce sa mi moc klikovať. Takže môžeme ísť rovno na to. Dobre, už ide Buzriver, takže môžeme ísť aj my. Dobre, takže kam budeme landiť? Prvú hru. Ak dám aspoň 7 kg, to je 70 klikov keby dačo, hej? Tak asi končím. Dobre, takže dáme si Brutal Box Cards. To je asi moja najobľúbenejšia lokácia v tejto sezóne. Aj keď tú sezónu moc nehrám, čo je veľká škoda. Ale to nevadí. Napríklad vy napíšte, že aký máte level, alebo či sa ma táto sezóna páči, alebo koľko ste dali vinov, to je úplne jedno. Niečo kľudne napíšte. Aj. Takú som čestku, a tu som slabý. Tak sa mi ide. Tu je čestka. Aha! Koľko z railguna. Moja obľúbená vôdok snajperka, ak sa dá badať ako snajperka. Asi hej. Je to snajperka, hej. Aha, ja som vyšla, okej. Ďalšia čestka. Veľa čestiek. Aha, tu typko, aha, štípne. Takže si budeme robiť kliky, no to je bot, ale mne sa nechce zabieť bot. No jasné, bot. Čo je challenge, to je challenge, musíme robiť kliky, super, fakt ma to veľmi baví. Takže kde si dáme mobil, tak tam ideme kliky. Pomáha to. Prvých 10 klikov. Let's go! Joj! Dobre. Prvých by sme mali. Môžeme pokračovať. Neuvedomil som si, že tu budú aj boti, takže je troška starší challenge. A to nevadí. Ak uvidím, pôjdeme sa preč, neviem. A ešte pridám, ak zomrem, tak musím robiť 20 repov. 20, je to taký chill, 20. Nie to veľa ani málo. Takže tak. Ja to sú zase boti, čo robíš srandu.
není bot. Je? Ja že ho už zabijem, ale tak asi nie úplne. Ale to nechce po mne, ja som ti chcel pomôcť. A ešte nechcem zabíjať moc, akože... Ďalších 10. To si robíte 7. Ešte to. Ahaj. Dajte mi chvíľku, že? Nechcem. Okej. Som musel zapnúť nahrávanie. Aj tu bol veľký, samozrejme, hej. No super, 40. Nie, 30, teraz je 30. Predtým bolo 40. Nie, predtým bolo 20. Predtým bolo 20. No a už je to 40, hej. Ešte pickaxom som mu dal, ty kokos. To je otrasná challenge dneska. Dajte like pre mňa dajte like. Prosím. Ja som spínal to takto. A môžeme zrobiť kliky, hej, ako... 40 klikov ide robiť. 50 to je. Vôbec sa mi nechce. Vôbec sa mi nechce. Dobre, dáme to asi po 5, ja neviem. When the bass low. Prečo musím mať bottom v tej hre tejto? Ak to vidie troška neskúšam, veľmi sa ospravedlňujem, ale... To snad nie. Na zónu skapni, prosím ťa. Nebolo vidieť. Na zónu skapni. Že to nechci dobíjať, akože... No to...
som tak troška myslel, že budeme troška zrkať. Tak ale nevadí, čo už. Treba robiť skrytý, treba pomôcť. Nemusel by som to robiť každú sekundu, no bude rušiť. No napíšte ešte, či by ste chceli videjko môjho lokeru, inak to vysloviť. Vysloviť tak. Proste môjho skinov, a asi glajzorov, tak by bolo vyšené náhodou, a tak by bolo asi to skinov, pickaxov a emotových. A to nie je niečo, čo zajímá. To si... Aha, dobre, ja som ho zabil, no. On ma zabije. Ja som nestával, prečo som nestával? Na čo hľam buildy, kamo? Na čo hľam buildy? Aj tam musím robiť 10 klikov. A keďže som zomrel, tak budem robiť ešte 50 repov, za to, že som nemal 7 kg, ale iba 6. A nový skin sme aspoň dostali, let's go! Boss, edit cell, to je jedno. Ideme robiť trapy a kliky zas. Trapy mi nevadia, ale kliky, hej. Veľmi sa mi to chce robiť zase. Toto bol 60. klik, ktorý som dneska dal. Otras. Takúto challenge už v živote nejdem. Bolí to. Dal som 30. Takže ak tu bude 30 lajkov, že vyjde nové videjko zo Fortniteu. Takže dajte 30 lajkov a bude nová challenge. Ešte 20. To by sme mali teda. Fakt neviem, čo by som išiel ako ďalšie video, takže poďte napíšte do komentárov, čo by malo byť ďalšie video zo Fortniteu. A ja teda, ak tam ešte bude, tak vyberiem, ak nie, tak si vyberiem sám. Ja si hneď lahnúť, ak to teraz vypiem, takže vidíme sa u ďalšieho videa. Určite dajte odber, like a napíšte teda komenty, ktoré som vám hovorila, aby ste napísali. Tak ja sa s vami lúčim a čaute zatiaľ. Zase som ma nachytal. Ešte raz.